Treasure Run sme vyhrali Dark Tank, alebo Tank, alebo neviem, má to byť niečo ako Browsers, uvidíme. OK, to je teraz, zase zrejalo, ale to je jedno. Jo, vyzerá to tak. Alebo to vyzerá skôr jak tá napodobenina, čo som taký mal, ktorú som si omylom vymazal a potom to už neviem dané. Neviditeľný v klikoch, no jasne. Ty koky, tak ten bol dobrý, ten Black Tick. My si môžeme zobrať tie one. Tie šroty, aký by. A môžeme aj váľať tie kvice. Tak to je dobré. Teraz abilitka. Bum. Hehe, excellent. To je ako mne z levelu, okej. Okay. To bolo iba tutorial, takže... player is ready. Aha, až teraz stojte kolo. Zatiaľ mám asi iba jeho. Ha, jaká náhoda, že bod Mike a bod Nick. No, Mike až také dosť náhoda, ale je väčšie ako ten Mike. Mike v real life ani nepoznám, takže... Prečo mám musíme také divné meno, že player, dačo. Ja som vlastne tak minul svoju superku. To ide o killy. A načas, ups, to je jak bounty. Očividne som sa v tejto hre trošku zmýlil. Kill, yes, dobre. Dobre, poď, bot Mike, yes. We are killed by bot Alex, to sú iba boti, to je v pohode. Skrutky, poďte po nich, tu sú, už zmizli. Takže sa teória, že tie one miznú, je asi pravdivá. Ok, kriky, môžem odpáliť, to je super. Ty koky, ten bot Alex mal dobrého. On má menej HP, ten bot Alex, takže... Ja sa môžem healovať v bušu, okej. Okay. A počkej, aké som to spravil, ja som sa ešte nepozeral ani na správy. Aj keď boti asi nerozumiejú správam, ale tak čo sa dá robiť. Dal ma killing spree, ty kokuj. 27, battle finish, die, hej, my sme vyhrali. 20 kg sme mali dohromady. Mám nejaký box, tak uvidím, čo mi z neho padne, že čo mi je vôbec nejaká možnosť, ale... Let's open this box. 5 sekúnd, akože vážne, ten tutoriál je trošku divný. A za 0 demo si to môžeme ich skipnúť. Už teba sa mi raketa, hej. Light trucks a... Flak cannon. Takže mám dve už, hej. To je nejaká bejska. To musím ísť na battle, ešte si myslím, že mám v šope, nemám battle. Team deathmatch. Eliminate, assist, repeat. Neviem, zase na killy je, hej. To bude epic. Ani ten týpek má... To zase iba boti. Botník mal dobrého tanka, takže to možno aj vidieť dobre. Počkaj, mám toho najviac ľudského tanka, ale... Stále je to aspoň niečo na to, že... First blood, jej som dal prvý kill v hre. Mimo 3 killy, každý by mal dať asi jeden. Vôjne som zase tak premrhal onú super abilitku. Kúda, bot John, ten teraz dostal. On čo má za bejsku? Aaaa! Do bušu. V buši sa môžeme vyhealovať. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. Fak, on ide po mne. Bodný Krisa. Bod Mike, dobrý vyžírač. Ale teraz som ja využila tebe, takže sme si kvít. Ten má Teslu. Dobre, healujem sa, hej.
Už dominatujem a double kill. Unstoppable som. Už som godlike, ty krávo. Tak toto mi teraz vyšlo poriadne. 17-5 dní, to je také dobré ako to prvé, ale vyšlo to. A teraz som ja nejaký ten oný, jak by som to nazval, plus 40 trofejov, jehy. Môžem si prosím zmeniť meno? Nechcem chodiť ako taký idiot. Tap to modify. Upgrade, idem si moju base. Dobre, to by vyšlo. Ok, hangar už asi nič, tak fajn, dám si odmykať ešte moju boxu. Teda sa pokusím nejako zmeniť si meno, aj keď to asi bude ťažko. A vlastne nebude to ťažko, veď môžem sem. Tu na... Ne, zmeniť meno, tu na. Fajn. Dobre. Fuck. Ok, tak už budem visible. No. Otvorím si ešte boxku, lebo už je, ale tak, načítané jehy. 14 goldov a... Flak kanon, ďalší jehy. No, skiny. For Nikola Tesla. Toto sa reálne volá, že Nikola Tesla, tak to vidíme. A Dealy. Počkaj, to bolo niečo free. Jehej, free 8 gemov, aspoň dačo. A 6 gemov za ďalšie free, jehej. Free 10 spray cans, aj keď neviem na času, ale okej. Okay. A Dealo, slibujem tiež niečo for free. Experience 12. 8 level 2. 5 gemov a 20 tých ďalších. Dobre, to teraz šlo. Hej, to sú daily dealy. Six wheelsa. Ja si kúpim. The Terminator. Mám nového, jehej, The Terminatora. Mám si ho hneď aj rovno upgradeť, lebo... to bude dobre. Yes, mám Terminatora. Terminátor, idem s tebou na battle. A ešte furt je deadmatch, škoda. Yeah. Dobre, mám konečne mám reálnych hráčov a nie sú to iba boti. Čože to nebude vrátiť také ľahké, ale ja mám miniganu, he. Ten typek má zase Nikolu Teslu, ja neviem odkedy si to zísal. First Blood bol môj, chlapci. Tak ten minigana je epic. Minigana je úplne super. Potom, jak si postavím túto redku, tak to bude ešte viac epic. Fakt ho ma rozšrotil. Bol sme eliminovaný tiež s miniganou, jehej. Ale tá minigana je úplne epic. Nie, tak moja super abilitka bude asi niečo iné. Ono mi to dalo shielda. Prečo mi to dalo shielda? Ja sa musím vyhýlovať, tak počkajte chvíľku. Minigana si ma nevšimla, je hej. Máme 8 a oni 4, vyhrávame, to je v poho. John ho to tam práve teraz rozpálil. Tak tá minigana, ona čo práve teraz robila. Počkaj, ja som si nastavil miniganu. Do frasa. Už chápem, prečo to je divné. No a tak som si asi nenastavil miniganu, úps. Ale dám aj z miniganu, veď. Zatiaľ nám to celkom ide. Play of the day, yeah, som MVP player, super. Jej, môžem zmeniť game mody. Jej, už môžem dať čo... Headhunt.
Ok, dám otvárať ešte box, quest mám splnený, neviem si, čo za to bude, ale ok. Raketka sa mi zatočí, quest, kid reward. 50 koníkov. Pekné koniny, more, hehe, tam tu open box. Ukážu do seminiganu. Niečo nové. Tiny shell, tiny tower, jej. Znova niečo nové. Tak to môžem aj. A niečo aj upgradenem. Dneska by som najradšej skúsil všetky, ale berem si miniganu. Oh, sorry. Skúsim teraz ten druhý game mod, uvidíme, že čo tam také bude. Bolo tu niečo, že za reklamu, týpka. Six wheels, hej. Ok, tak ja to strihnem, no. Jej, už raketka sa točí. Už ho mám. Six wheels. Teda jedno koliesko do six wheels, ale nevadí, mám six wheels, jedno koliesko je. Tap to modify, to je base-ka. Jaký je medzi rozdiel? Toto má trošku viac shieldov ešte aj, tak toto je viac epikov, veľa, to berem. A ešte aj minigana, a ešte aj klesmavičí, jej. Dobre, takže to bude aj rýchlejšie. Vidím headhunt mod, to neviem si čo je, ale bude ma to zaujímať určite. Ready 0-6, takže to bude zase tímová hra. No dajte mi nejakých teammateov, poprosím, hej, nejakých dobrých teammateov. To je dobre, mám. Ó, jeden z nich má toho, čo som odomkol, tak za ňa skeč ešte neskázam. Ježiš, to je bounty, to zbierajú hviezdičky. Ty koky, tak tá minigun je epic. A hneď vám double kill. Už mám hneď niekoľko killov. No ja ich pekne počkám. Dobre, máme 17 zóny, 10, to vyhráme, poďte tým. Fuck, dobre, mám kill. Juhá. Tak toto je easy ničenie. Ešte aj tú minigunu som zničil. Teda sme sa zabili na zem. Ale vyhrali sme asi, lebo 36 a 18 no. A ja mám za ten najviac kill, tak dúfam, že to aj tak udržím. Od 20 vyhrávame, to nie je málo zase. Dobre, moja minigun tu retá položená. Počkaj, to Tesla si ma ani nevšimne. Moja tureta nikoho zabila. Tak to je epic. Už som dal killing spree, ale bohužiaľ ma zabili, tak dúfam, že... Na to, že to nedobehnulo, mám 48 ani 25, takže dúfam, že už sa nič ani nestane. Ten player sa kryje, bo má veľa hviezdiček, dobre robí, bolo to jak na bounty. Yes! Victory! Headhunt over. A vyhrali sme. Hej, 55, 25 od 30, tak to je dosť. Zase som MVP. Heavy crate-ka mi padla nejaká, konečne to nie je obyčajný box. Otváraj. Minúta, počkám. Zdeľ si skúsim tohto tu na dieláka, neviem si čo to robí, ale viem, týchto dvoch mám už otestovaných. Minigun je to lepšia a skúsim ešte teba, chlapče. Teba som ešte ani raz neskúšal, tak si ťa vyskúšam samozrejme, hej, lebo aj nesmím žiadneho veda. Ešte, čo získam s vyšším levelom? Teraz som išiel 4 kola a 4 výhry, okej, a tuna. Available parts. Zatiaľ môžem takéto veci, a už môžem mať Nikola Teslu. Tu nadomknem nejakých týchto ľudí, neviem čo to sú za ľudia, ale... Teším sa, že ich odomknem. A poď. Aj keď by som radšej išiel ten prvý game, tam ten sa mi zdal trochu lepší, lebo tu na to ide zase na tie hviezdičky a to není taký, ale tak čo si to robí. Ukážte mu, prosím, môj teammateov, keď tam bude minigana, tak budem šťastný, lebo minigana je super. Jaha, my sme dvaja takí istí a ten tretí je epic. Ale nie je to bohvie ako dobré.
Nevyžral jsem ho náhodou? Ale ten plamen je trošku divný. A já jsem zabudl, že nemusím celý čas iba auto aimovat, tak to je lepšie. Mám je 12 a oni 10, no tak to nevyzerá, boh ví, ako dobré to, protože nemám miniganu. To je ako Colt celkom, akože to vodí ten tank, je trochu ako Colt. Ja som nestihol ani vystrieľať, ja už som mŕtvý, keď mám minihata, ako minigana, fuck. To asi nedá. Moja prvá prehra. O, to som nechcel úplne. Wow, tak raz sme si dali. A sme ich prezbehli. Fuck, on si tam nespomnil. A oni majú 26 a 23, vyhrávajú o 3 pote. Musíme ich rozbiť. Počkáme si na všetkých troch a potom takto zautočíme a to bude taká strategia, že to môže aj ísť. Jezus, som nakoniec zabil. Epic kill. Dobre, ja sa trochu vyhýlujem, tak počkajte ma aj. A ja som zomrel nakoniec, nie. Oni vyhrávajú, my to musíme teraz zatočiť. Poďte, musíme to rýchlo otočiť. Dobre, len furt vyhrávajú ten jeden, fakt. Yes, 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 yes. Počkať, čo, oni ma stihli zabiť, ups. Takže sme nakoniec prehrali. No, dopadali. Minus 30 až, tak to je celkom to tragické, no. Prosím Teslu. The Terminator minigun, yes. Light tracks, ok. A Tiny Tower. A ešte. Yes, možno. Dobre, teaser, to je myslím Tesla. A idem si trochu poupgradovať, čo mám penež to. Minigun, na to sa hlavne len sústrediť, bolo to je epic. Bejska. A skúsim ešte tú Teslu, no. Z ňou som ešte nehral, tak si ho skúsim a získam si svetlo prospäť. Čiže ti skin už nejaký môžem, až za 1000, tak to je dosť. Ale ten kosmík je epic. Takže tak sa to odomýkať, hej. Počkej, akéže skiny sú to? Takže ty si rare, ty si epic a ty si legendary. No. Som si všimal, že si taký epic až príliš. Mne viac sa páčil akože tento, tak skúsim radšej tento. A Battle Royale domky máš na 500 a mám 130, takže to budem si chvíľku musieť počkať, no. Battle Royale, nie Battle Royale, budem si musieť chvíľku počkať, no. Ja mám Nikolu Teslu, juchu. A Nikola Tesla, môj teammate, jej, on má zase toho dielobucha, poďte. Ideme si na čo zaničiť. Počkej, toto je normálne na doby. Triple kill. To nebol môj, aha, škoda. Ja som sa tešil, že to dal ten oný. Ale to je epic, to je jak Crow. Ono to ten poison nejaký by zostáva. Akorát, že teraz to je elektrika, nie poison, ale je to epic stále a Crow. Ja úplne dominujem s tým vozíkom. Tesla si super. A on mal ultimát, to nevadí. Ale má 5 kilo, vyhrávam, juhu. 6. Ešte ten typek niečo dal. Budem ho volať Crow, tam je toho Colt a tých dvoch ešte neviem, ten je Shelly, ten začiatočnícky, lebo aj sa na neho podobá a aj má aj rovnaký ten plný, takže bude to Shellyová. Čo je moja ultimátka, ježiš, jo, aj nechcel by som byť nepravý. Ale fakt on má plameňom, aj to nemám šancu utiesť. Môžem iba utočiť. Ah. Iba 2 kg, to by sme mohli vyhrať, akože my máme 8. Juj. Juj, oni mu teraz dali. Čo vy robíte mojim kamarátom? Ja som mu tam dal nejaký ochranný šidiak, ona.
Emza, ale nevadí, teraz som dal double kill, takže aspoň neprehráme. Nesprochujem, to nejaký by double shieldová, to môžem nazvať ho bull. To tiež dáva celkom zmysel. On mi vyžral, to práve. Fak, oni teraz pôjdu všetci po mne, poviem kritikál, nevadí, ja sa vyžujem. Stíham, poď. Je pekne, stíhol si to. On po mne reálne už nešiel. Tak dobre, vyhrali sme, konečne yes. Pretože minulé kolo z nám celkom nevyšlo, ale vyhrali sme toto, tak. A dosť. Okej, majte sa krásne. Ajte.